Nedeľné zamyslenie s Jozefom Kozákom. Viete, čo si ľudia na Slovensku ako prvé zapamätali po minuloročnej návšteve pápeža Františka? Neviete? Jeho poznámku ku kázaniu. Keď povedal, a myslíte na veriacich, ktorí musia počúvať homílie trvajúce 40 minút, 50 minút na témy, ktorým nerozumejú, ktoré sa ich nedotýkajú. Homília by zvyčajne nemala byť dlhšia ako 10 minút, pokračuje pápež František, pretože ľudia po 8 minútach strácajú pozornosť, s výnimkou, ak je veľmi zaujímavá. Viem to s istotou, lebo nieraz sa mi aj dnes stáva, že mi tieto slova pripomenú moji veriaci. Že pán farár, pápež vám kázal mať kázen do 10 minút a vaša dnešná bola o mnoho dlhšia. S ľutosťou priznávam, nie vždy si to ustrážim. Ja viem, mal by som a nielen pre pápežové slová, ktoré formujú ducha a prístup kazateľa. Dnešná druhá adventná nedeľa nám taktiež otvára tému kazateľa, Jána Krstiteľa. Hoci nevieme, ako dlho kázal, isto vieme, čo o ňom povedal prorok Izaiáš. Predstavil ho ako hlas volajúci na púšti. To prirovnanie hlasu na púšti zdá sa, že má trojitý význam. Vystihuje nielen miesto Jánovho pôsobenia, ale aj vnútorný stav, stav srdca nielen izraelského národa. A zároveň je pozvaním do púšte, kde je čas na ticho a uvažovanie nad slovami, ktoré povedal. Obzerajúc sa okolo seba, v duchu si vravím, nič nové pod slnkom. A dnes sme opäť akoby na púšti, hľadajúci a túžiaci po oáze pokoja, po hlase, ktorý nás naplní a poteší. Kto si však povedal, že Boh hovorí na ľudí cez ľudí? A tak by sme sa azda mohli pýtať, kde sú tí ľudia, ktorí sú, či by mali byť dnes hlasom dobrého Boha, ktorí oslovia, dodajú nádej a zaplňa prázdnotu a vykorenia náš smútok. Keď som sa minule pýtal detí, či niekedy stretli človeka, cez ktorého k ním prehovoril Boh, malý treťak Filip ani nečakal, že ho vyvolám, ale hneď vykríkol, áno, moju mamu. Ona je žena plná lásky a je ku mne aj pravdivá. A presne o to ide. Ak do dnešnej mojej našej púšti srdca a vzťahov má niekto prehovoriť, musí to byť človek a slova pochádzajúce z lásky a pravdy. Iba vtedy majú možnosť dotknúť sa nás a osloviť. Len platí, že z toho, že niečo zažijeme a počujeme, sa nenaučíme nič. Učíme sa totiž až z reflexie počutých slov a prežitých udalostí. Aj oni musia dostať priestor doznieť. Preto tá púšť je zároveň pozvánkou do ticha. Apropo, ja, ty, sme nejakým hlasom? A čoho, či presnejšie, koho hlasom? Počúvali sme 17. časť nášho podcastu s názvom 2.16. Prihovoril sa nám kňaz Jozef Kozák. Rádio Paráda.